Dobré ráno. Vítame vás pri rannom zamyslení podľa knihy Úžasná Božia milosť. Prajeme vám príjemné ráno a požehnaný deň. V mojej biede okrem teba nik ma nechápal. Ty ma láskou objal nežne, do srdca mier vlial. 19. február na púšti. A pochodil po celom okolí Jordánskom, kážuc krst pokánia na odpustenie hriechov. Lukáš 3. kapitola, 3. verš. Ján našiel svoj domov v odľahlom kraji uprostred pustých kopcov, prikrytých svahov a skalných roklín. Sám sa rozhodol zrieknúť sa bezstarostného, rozmarného života a podriadiť sa tvrdej disciplíne púšte. Toto prostredie pomáhalo žiť jednoducho a seba zapieravo. Nerušený hlukom sveta tu mohol pokojne uvažovať o posolstvách prírody, o zjavení a prozreteľnosti. Bohabojní rodičia mu často pripomínali slová, ktoré anjel povedal Zachariášovi. Od detstva ho upozorňovali na významné poslanie a on sa prispôsoboval tomuto svätému povolaniu. Samota púšte mu bola vítaným únikom zo spoločnosti, v ktorej takmer všeobecne vládlo podozrievanie, nedôvera a nemravnosť. V pokušení sa nespoliehal na vlastné sily a vyhol sa hriešnemu prostrediu, aby si zachoval schopnosť rozpoznať ohavnú podstatu hriechu. Ján žil síce na púšti, ale nebol bez pokušenia. Aj keď urobil, čo mohol, aby Satan nemal k nemu prístup, pokušiteľ neprestal útočiť. Jánov duchovný postreh bol jasný, telesne bol zdatnejší a povahou rozhodnejší. Pomocou Ducha Svätého odhaloval satanské úklady a odolával jeho moci. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a tešíme sa na vás i zajtra.